No tak nie mam, że ja bo ja wiem, że pani jest super, super. Z Výborne. Poďme na druhú, zase pozeraj na tento obrázok. Hneď ako prestane pršať, pôjdeme sa hrať s mačkou. Dobre, a poďme na poslednú, lebo tu už máme takú lietadlovú. Keď sme prišli na letisko, takže skúsim, poďme to zopakovať. Keď sme prišli na letisko, pakovali tam na 4 lietadlá. Výborné, to sú prírody. Čo je toto? Čielky, toto je. Podľa teba, čo to je? Čo by to tak mohlo byť? No, nejaký chrobáčik, že? Toto je čo? Slín. Dve. A vidíš, že toto máš tiež také štvorčeky, ale už tam nemáš zvieratka, ani kvetinky, ale máš tam bodky. Tak tu, keď sú dve včielky, tak nájde kocku, kde sú dve bodky a spoj ich. Vyber si pastelku a tieto dve včielky spoj s takou kocočkou, kde sú toľko isto bodiek je. No, a na ktorej kocke sú teda dve bodky? Na ktorom štvorčeku? Dve bodky. No páči sa. Ešte čo? Čo je to? Kvietky. A na tom poslednom máme? Čo je na poslednom obrázku? Lienky. A vieš počítať, koľko je včielok na obrázku? A vieš mi spojiť a nájsť guličku? Môžeš si vybrať pastelku, ako chceš. A môžeš spojiť obrázok s guličkami. Výborne. Teraz nájdi, kde máme jednu guličku a spojíš ju s kým? S pavúkom. S pavúkom. Výborne. No možno ti to tam nájdeť, vieš mi diktovať? Mm. A že bez Viktoru budeš Viktorka. Tá zelená. Tak dievčatko. Dobre. Viktor, môže napísať, že Aťkovi. Dobre. V. I. Aťkovi. A ako to máš to prízvisko, vieš? Pes.
pensem, to może napisać, że pensowi. Tak, daj napisz. Taki to, który pisać i patrzy. Ten macką. Dobre, tak si ho może zjać, patrzy. A tu si zobacz taką linię za oszku, albo tu byś potrzebować. Tam se na ciebie cieszymy, dobre, Aćko. Za ušku do nového šlabika. Dobre, a teraz tu si môžeš pýtať, no to je chlapčenské počítanie, alebo nejaké babské tu niečo, čo vyberieš. Á, jasné. Dobre, toto môžeš zaniesť mamine a ešte si niečo ideme. Super, si ako uslovný mravček. Ja už viem, že ty si Peťko Greko. Môže byť. Nech sa ti páči. A v septembri ťa s novou školskou taškou čakáme. Poďte sem, čierne uško a biela látka. Pripraviť sa, pozor, štart. Čierne uško, biela látka, čierne uško, biela látka. Hurá, hurá, biela látka vyhrala, sláva, sláva. To riad bez videa dnes ráno, 10 pavoliek, 3 škodovky a 5 škodoviek. Koľko aut prešlo som? Prosím, prosím! No tak, ty maličký. A kto vie, koľko automobilov prespal? Uhordovej líšky, zasa musíš mať pripomienky. Nie ti dám iný príklad. Na dube sedelo 13 vrán. Polomník jednu zostrelil. Koľko aut zostalo na dube? No, teraz ukáž, čo vieš. To je ľahké. Lepší príklad ani nemôže byť. Predsa 12. Nie. Čo myslíte vy ostatní? Dobre povedal. 12. Prvieca 13 minus 1 rovná sa 12. Ja to viem! A vieš, že sa treba aj hlásiť? Môžeš odpovedať. Na dube nezostala ani jedna brana. Bolo mi síce zastrelil iba jedno. Ale ostatné ušli. Namiesto vrany by mohol byť zastrelený zajaček. Radšej si zaspievame. Nastražiť uši, skadiaľ prichádza a potom rýchlo na inú stranu. Ja by som toho horára namaloval. Obu, pieklo, nezabudni pušku. A ja zas takýto žos. A ja zase takéto uši. Ja sa ho tiež nebojím. My za deti sa nikoho nebojíme. Však kamaráti. Nie, nebojíme sa, nebojíme. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Narko sa príde pobaviť a takto to dopadne. Ja či ich vôbec dostanem naspäť? No nič, pík, musím ťa spovať. Zajačiky, ušiačiky, hrdinovia, poďte sem. Zajačiky, ušiačiky, hrdinovia, poďte sem! Psst, kamaráti, ani psychop tu nie je, iba náš milý kamarát Gašparko. My sme zázrak sveta, poďte s nami lietať, vo svete super zázrak, super zázrak zázrak. My sme super deti, super piesne letí, letí. My sme super deti, my sme super deti, super piesen letí. Dobre,
vtáčky. Tu je vesmír. To sú dievčatá, tu sú zvieratka, dinosaury. Dinosaury. No tak si zober dinosaury, dobre? Tam už je. Tam už niečo je, áno. No a ja ti takto gratulujem, že si prišiel do našej školy, že sme ťa takto krásne zapísali a tešíme sa na teba v septembri. Dobre? Poď ešte si môžem. Ktorý sa ti najviac zdá? Dobre? A prečerti to zvieratko, ktoré je v strede. Dobre, dobre, výborne. No a teraz poďme na geometrické tvary. Poznáš geometrické tvary? Určite poznáš. Tak si teraz zober modrú pastelku a modrou pastelkou vyfarbi trojuholník, ktorý je trojuholník. Dobre, výborne. Dobre. Dobre, zober si žltú pastelku. A vyfarbí obdĺžnik, ktorý je obdĺžnik. Výborne. Spoj okienko s rovnakým počtom kuličiek, ako je prstov na ruke. Koľko je prstov v tomto okienku? 2, 3, 4, 5. Pasuje vám to? Nie. Ďalej. 1, 2, 3, 4. To nám pasuje? Výborné. Tak to spojíme. Túto ruku chceš? Táto ruka nám koľko prstov kazuje? 2 prsty. Výborné. A nájdi mi na okolsku, kde sú dve guličky. Pokaj si na pastelku červenú. Aké? Tak, že čo? To sa bola, že... Pravo do. Hlavu hore. Správne. A máš pomenúť geometrické tvary. Poznáš? Potom si budeš dávať doma aj vysvedčenia, už nebudeš dostala jednu. Dobre. Ešte sú tu za čísla. Pozrie nejaký papierik a musíš mi je rozhákať. Tak to je čerstvý, to si môžete aj na synku. Teším sa na teba v septembri, dobre? Ja patrím.